V galérii u Františkánov je aktuálne výstava prác bývalej pedagogičky základnej umeleckej školy v Skalici Marty Fuňákovej. Pani Fuňáková, kedy ste zistili, že výtvarné umenie je to, čomu sa chcete venovať? Tak to bolo zrejme na strednej škole, pretože tam ma učil pán profesor Karel Novák, známy akademický maliar v Skalici. No a potom som pokračovala ďalej na vysokej škole v Trnave a po skončení vysokej školy to bolo vzdelanie na druhý stupeň, na tretí stupeň v Nitre. Takže a bolo to zasa spojenie výtvarná výchova s ruským jazykom. Vlastne tomu som sa venovala celú moju profesiu. Vy ale stále pokračujete, nevenujete sa síce deťom, ale seniorom? No tak to je obrovská záležitosť srdcová. Oni sú úžasné, tie dámy. To sú dámy, ktoré majú viac ako 60. A mnohé sa priznali, že chytili ceruzu a vôbec tie výtvarné prostriedky od 14 rokov snáď po prvýkrát. No a ale budete mať možnosť ich vidieť, pretože na budúci rok budeme mať znovu výstavu. Sú úžasné. A to, ako vnímajú tie moje jemné pokyny, nesnažím sa ich nejako riadiť tak ako deti, ale sú úžasné. Úžasné tie ich práce. Vráťme sa ale k vašim prácam a k tejto výstave. Prečo ste sa rozhodli vlastne až teraz prezentovať svoje výtvarné práce? Jednak mala som toho doma už dosť. To bolo prvé, po druhé, ako dosť kusov. A po druhé ma stretol pán doktor Zajíček. No a tak mi to stále, nebolo to prvýkrát, že aby som s tým vyšla na verejnosť. No a potom sa naskytla príležitosť na konci minulého roku, že sme sa zišli a teda sme to dohodli, že bude tá výstava. Takže bolo to pre mňa dosť ťažké, sa priznám, sa s tým prezentovať, pretože vlastne otváram svoje vnútro. A s tým výsť na verejnosť, to musí byť viackrát, aby si na to človek zvykol. Takže prvýkrát. Takže bolo to dosť ťažké. Čo všetko môžu návštevníci vašej výstavy vidieť? No, keď som charakterizovala tie práce moje, tak začínam tým základným výtvarným prostriedkom, a to je škvrna. Vychádzam z nej a snažím sa ju jemne modulovať, aby to nebolo náročné jednak na vnímanie toho diváka, a ktorý sa na to pozrie, a vlastne, ale farbou pôsobiť na city, tak asi. To všetci poznáme, že to je to základné, že ak máme ten súlad farieb aj tvarov, tak pociťujeme také, to je jedno, v čom to je, či to je pohľade na auto, či to je na pohľade na prírodu, to je jedno. Ak sa nám páči, tak vytvára v človeku veľmi taký dobrý pocit. Potom ešte línia, to je to hlavné, ktorej sa držím. No a potom, že mám všetky tie práce na výšku. Držím sa toho, že to sú taký ten dojem štíhlosti. A ako keby aj socha. Každá socha je na výšku. A je lepšie, ako keby sa ten obzor sa zúžil a ide postupuje tak, ako sme zvyknutí, z dola nahor alebo z hora nadol. Napriek tomu, že na tejto výstave je naozaj vystavených veľmi veľa vašich výtvarných prác, predsa ešte tu nie sú všetky. Znamená to, že sa teda môžeme tešiť ešte na pokračovanie vašej výstavy? No, mám doma ešte dosť tých prác, takže neviem, no, možno nesľubujem. Uvidím, ako bude slúžiť zdravie a uvidím, aké budú okolnosti. Výstavu prác Marty Fuňákovej si môžete pozrieť do 22. novembra.